Dobrý deň priatelia, moje meno je Daniela a som rada, že vás môžeme privítať pri vašom obľúbenom formáte Athena pod lampou. Mojím prvým hosťom je kolegyňa Zuzka Bobišová. Ahojte. Ktorú budete poznať z našej facebookovej stránky, pokiaľ ju sledujete. Rada by som sa s ňou porozprávala na tému práca v zahraničí, ktorá sa v súčasnosti stáva diskutovanou témou nielen medzi mladými, ale aj práve medzi tou staršou generáciou. Zuzka, som veľmi rada, že si na mňa našla čas. Ďakujem za pozvanie. Na začiatok by si sa nám mohla predstaviť. No tak, narodila som sa tu v Banskej Bystrici, kde som aj vyrastala. Potom som išla študovať na strednú školu tiež v Banskej Bystrici, bola to obchodná akadémia, takže tiež sa mi to občas hodí táto škola aj k mojej práci. A kam potom smerovali tvoje kroky? No, hneď po strednej škole som sa rozhodla ísť do zahraničia. Išla som do Grécka, do Španielska a pracovala som aj v Česku. A ako si sa potom dostala do Atény? No, to bolo veľmi náhodné. Nečakala som vôbec, že tu budem niekedy pracovať. Poslala som životopis, pretože som videla reklamu na Facebooku. Hneď mi kolegyne zavolali, prišla som na pohovor a bola som tu. Čiže hodnotíš svoje začiatky ako jednoduché, alebo to bolo náročné? No, pre mňa to bolo veľmi náročné, pretože som bola zvyknutá stále niekde poskakovať a pobehovať a teraz som musela začať sedieť 8 hodín v kuse. Taktiež to bolo niečo úplne iné, ako som bola zvyknutá. Tá obchodná komunikácia predsa len bola pre mňa novinkou. Čiže hovoríš, že pracovala si v zahraničí. Ano. A v podstate teraz prácu ľuďom ponúkaš aj do zahraničia. Chcela by som sa ťa opýtať, že či to hodnotíš ako pozitívnu alebo ako negatívnu prácu v zahraničí? Určite pozitívna. Teda keď ja som pracovala v zahraničí, tak hlavne kvôli dvom veciam, a to bol jazyk, aby som sa zdokonalila teda v cudzom jazyku, čo sa mi aj podarilo. No a druhá vec, spoznáš viacej ľudí aj na kultúry, ako sú to na Slovensku, takže určite to má prínos pre človeka. A čo by si odporúčila ľuďom, vlastne hovoríme o tej staršej generácii, ktorá možno neovláda anglický jazyk na takej komunikačnej úrovni a boja sa vycestovať? No, že sa vôbec bať nemusia, keďže tu máme zahraničný personál priamo v Aténe, tak komunikujú s nimi v rodnom jazyku, s tými konzultantmi, takže vybavíme všetko od cesty až po príchod na ubytovňu a do práce v ich rodnom jazyku, takže tam s tým vôbec nie je problém. Viem, že každý deň prebieha určite inak, ale o aké pracovné ponuky je najväčší záujem? No sú to hlavne teda tie ponuky pre páry a pre skupiny a väčšinou ľudia žiadajú ponuky bez jazyka. Takže, paradoxne. Áno, je to také zaujímavé, že chcú ísť do zahraničia, ale chcú prácu, kde proste nepotrebujú nejak veľmi komunikovať. A čo by si odporúčila, ako to napraviť? No stačí si pustiť film s titulkami po anglicky, po nemecky, alebo to proste počúvať, poprekladať si nejaké pesničky, to mne veľmi pomohlo, takže také jednoduché veci, že vôbec to netreba nejak študovať na tú komunikačnú úroveň, proste to treba napočúvať a dá sa to. No, na záver, hovorila si, že tráviš celý deň v práci a teda, že musíš sedieť celý deň v práci. Ako teda tráviš voľný čas? No, snažím sa čo najaktívnejšie, takže buď idem na plaváreň alebo do fitka, tiež rada hrám volejbal, takže chodím trénovať volejbal a keď sa mi nič nechce, tak doma spím. Ďakujem, Zuzka, že si prišla. Vám ďakujeme, že ste si na nás našli čas. Ak budete mať akékoľvek otázky, napíšte nám ich pod videom, my na nich veľmi radi odpovieme. Ďakujeme, vidíme sa na budúce, dovidenia. Ahojte.